Ahojte, prosím vás, mám plný direct rôznych otázok, rôznych správ, preto som dala aj predchádzajúci obrazok, aby ste si vedeli prečítať. Prosím vás, nepanikárte, to je, že zákon číslo 1, nepanikáriť. A prosím vás, predtým, ako si kúpite lístok, si prosím prečítajte celý popis pri tom danom koncerte, pretože v Banskej Bystrici je to trošku inak ako napríklad v Bratislave alebo v Žiline, takže to isté o českých mestách, tak prosím vás, nepanikárte a prečítajte si popis, aby ste vedeli, kde, čo, ako v Banskej Bystrici je na balkón vhodný vstup iba pre 18+, je to bez výnimky, nedá sa to ani s doprovodom rodiča, to je proste tak, to stanovil klub, takže prosím vás, čítajte všetky popisky. Taktiež vec, na ktorú sa často pýtate a ktorú vám teda poviem takto, je, že gold lístky a VIP lístok. Keď vlastne máš gold lístok, či tvoja napríklad mama alebo niekto, kto sa nechce fotiť, musí mať tiež gold lístok, alebo stačí VIP lístok. Pretože gold aj VIP sektory sú vlastne jeden sektor, budete vlastne spolu. Jediný rozdiel medzi gold a VIP je tá fotka so mnou. To znamená, kľudne môžeš mať ty gold a tvoja mama môže mať VIP. A budete spolu v sektore. Takže kvôli špekuláciám, ktoré už vidím, že si idete v directe, je teraz pravidlo, že doprovod musí mať presne ten istý typ lístka, ako maloleté dieťa. To znamená, keď má 15, je to OK, môže ísť bez doprovodu. Keď má 14 alebo menej rokov, tak dospelá osoba, ktorá ide s ním, musí mať ten istý typ lístka ako to dieťa. Ja len, že za necelú hodinu ideme na to. Začína teda predaj. A iba vás chcem poprosiť všetkých, že predtým, ako si kúpite vstupenku, tak ešte predtým si prosím vás prečítajte celý popis na tej stránke, kde sa kúpujú vstupenky, na Tutut FM sa to bude predávať, tak prosím prečítajte si úplne celý popis. Tam sa